Milí naši priatelia, dovolte, aby som vás pozval na jednu hudobnú akciu, ktorá sa bude konať v Novom meste nad Váhom. Je to v rámci teda novomestského jarmoku. No a my tam spravíme také maličké pesničky z kasína, to znamená 16. septembra pre českých priaznivcov 16.9. o 14.00. Bude náš blok taký dvojhodinový na hlavnom stage, to znamená na námestí Slobody v Novom meste nad Váhom. No a vystúpi tam Ludvík Kašuba, vystúpia tam Vrchári, to znamená Heligonkári z Kysúc a vystúpime tam my so Silvinkou. Celé toto naše vystúpenie sa bude samozrejme konať za hudobného doprovodu našich skvelých chlapcov zo skupiny Benefit. No a teda ešte raz srdečne vás pozývam 16.9. do Nového mesta nad Váhom v nedeľu o 14.00. Dúfam, že sa spolu zabavíme, zaspievame si a dáme si nejaký ten burčiak k tomu.